Dobrý deň, poradím vám z nejako? Áno. Mohla by som vás poprosiť, potrebujem telefón, ale môj budget je iba do 1 eura. Máme niečo také? No jasné, máme iPhone 121. Naozaj? Naozaj, tunak. Wow, presne čo také som hľadala. Aj hru? Dobrý deň, viem vám dáko pomôcť? Áno, prosím vás, ja hľadám žirafu, ktorá vie takto ruky natiahnuť. Máte niečo také? Myslím si, že určite áno. Niečo takéto? Ó. To je ono. Môže aj jogu cvičiť. Dobrý deň, pani, poradím s niečím? Áno, určite áno. Potrebovala by som hračku, a ktorá je zároveň veľmi drastická. Videli ste už film Wednesday? Presne dačo také. Ste na správnom mieste? Nestrikajte tam prsty, pani. Prosím pekne. Urizne vás. No, vidíte? Dobrý deň, môžem vám dáko pomôcť? No jasne, prosím vás. Ja hľadám nejakú kačičku, ale ktorá je sprostá. Keď ju nahneváte, že vám pláva, ale nebude chcieť plávať. Máte niečo také? Aha, pozriem. Môže byť niečo takéto? Sprostá kačička, ktorá vám ukáže.